Slovensko zmizlo z mapy sveta, aby ste vedeli. Pretože pán Šimečka sem prišiel a prvé, čo povedal, aká je tu katastrofa. Ja som povedal kolegom včera na klube, že prvé, čo prídete, presne toto poviete. Je to pravda? Asi je. Slovensko zmizlo z mapy sveta, pretože tu bola predchádzajúca vláda, ktorá čas sedí tam pod tým balkónom a ktorá vytvorila ďalší dlh štátny vo výške 24 miliard. To je suchá pravda, to sú fakty. A vy ste sa na tom istým spôsobom podielali. Nie priamo, pretože by ste vládli. Boli tam síce nejaké hlasovania zo strany pána Valáška, ale boli tam minimálne vaši partneri z opozície, strana Sloboda a Solidarita. A mohol by som tu o tých ekonomických dopadoch tohto trojročného vládnutia veľa hovoriť, pán Šimečka, lebo toto, čo tu vy predvádzate a snažíte sa povedať, že sú za to zodpovedné vlády Smeru, tak vám niekoľkokrát minister financií aj včera jasne povedal, akým spôsobom odovzdávala vláda Smeru alebo potom vláda Petra Pellegriniho štátny rozpočet a ako na to Slovensko bolo. Slovo pomsta. Toto je pomsta na mojej osobe, na Šimečkovi, na mojej rodine, na pani Kolíkovej, aj to zaznelo. Prosím vás, to, že tu čítame konkrétne údaje z Centrálneho registra zmluv, že hovoríme o výsledkoch, čiastočných výsledkoch auditu ministerstva spravodlivosti. To je pomsta? Ja vám poviem, čo bola pomsta. Pomsta bola to, čo tu robili v rokoch 2023, tamtý pod balkónom, ktorý už tretíkrát spomína. Verejné zhromaždenia. Ja som rád, že také politické ústavné právo je a nikto ich nespochybňuje. A keď ich budete zhromažďovať a zvolávať každý týždeň, ja môžem byť len rád, lebo konečne sa naplňa to, čo tí občania nemohli robiť možno pred rokom 89. Problém je iný. Problém je iný, aký je obsah týchto verejných zhromaždení. Niekoľkokrát tu zaznelo pri faktických poznámkach, že ale však nie sú dôvody na jeho odvolávanie. Toto, čo rozprávame, to je buď vyfabulované, alebo sú to moje, možno nielen moje, ale všetkých navrhovateľov subjektívne závery, ale teda zosobňujem navrhovateľa, tak poviem moje. Pán Šimečka, aké boli dôvody na odvolávanie ministerky kultúry a ministra spravodlivosti? Za to, že konali zákonne? Za to, že sa vám ako opozícii tento postup nepáčil? Bol to postup v súlade so zákonom. Za to, že chránia rozpočtové prostriedky štátu? Za to, že ich kontrolujú, ako sa pridelujú? To chcete spochybňovať? To má byť dôvod na ich odvolávanie? Odišla pani Vihariová, ale justičné krivdičky to nazvala. Tak tuto zomierali ľudia vo väzbách a to boli justičné krivdičky. Rozumiete, čo tu som počul? Správy o porušovaní právneho štátu. Vidíte, ako sú tvorené. Okrem listov premiéra, súdna rada musela zaujať vážne stanovisko k tomu, ako sa tvorila posledná správa o stave právneho štátu na Slovensku. Tie kapacity, ktoré sú v súdnej rade, jednoznačne povedali, že boli obídené, že ich stanoviska neboli akceptované. Zahladzovali sme konania našich ľudí. Skúste byť raz konkrétny tu na tejto pôde a povedzte mi, ktorých. Ja vám teda odpoviem, ale konkrétne, ktorých vykonanie dodnes obhajujete a tvárite sa, že sú to tí najelitnejší. Áno, Čurilovcov. Tých, ktorí sú stíhaní, kde ja už dneska mám aj postavenie poškodeného, kde je obvinený Ďurka, Čurila, Šurek a Daňko. Aby sme si rozumeli. To sú tí vaši ľudia. Dodnes ste nestihli ani raz povedať vážnym spôsobom, áno, tak asi nejaké pochybenia by tu boli. Prečo nevoláte po zriadení špeciálnej a dostatočne veľkej komisie, po čom aj ja volám, či zo strany prokuratúry alebo polície, aby sme sa dozvedeli všetci pravdu. Je to v záujme vás všetkých, nás. Ja budem rád, ak sa dozvieme kompletnú pravdu o tom období. Lebo zodpovední sedia zase tam hore pod balkónom. A pani Kolíková, neodpustili ste si zvyšovanie krádeží ako argument toho, ako Slovensko vyzerá a v dôsledku novely trestného zákona. Tak pani Kolíková, za 8 mesiacov tohto roka poklesla majetková trestná kriminalita v porovnaní s rokom 2023 o 2322 trestných činov. Poklesla. A keď si dáme otázočku, no nie sú to teraz priestupky, tak priestupky poklesli o 2700. Majetkové priestupky. Tak neviem, kde chodíte na tieto blúdy, použijem váš výraz, keď hovoríte o zvýšenej kriminalite. Skúste prísť povedať fakt a číslo.